Za klub Sloboda a Solidarita sa do rozpravy prihlásil pán poslanec Ondrej Dostál. Jedna z vecí, pre ktorú opozícia kritizuje tento návrh, je, že netýka sa iba návrhu na vytvorenie ministerstva športu a cestovného ruchu, ale obsahuje aj viacero ďalších zmien a opatrení. A tu sa dostávame do problému, najmä z hľadiska toho, že návrh prerokúvame v skrátenom legislatívnom konaní, kde, ako sme videli, ani samotní koaliční poslanci nie sú schopní vnímať, čo všetko ten návrh obsahuje. A preto, že ten návrh je nedostatočne odôvodnený. Dôvodová správa častokrát iba opisuje, čo je napísané v paragrafovom znení, bez toho, aby akokoľvek odôvodňovala, akokoľvek vysvetľovala, prečo sa taká alebo onaká vec navrhuje. Dôvodová správa. Navrhuje sa, aby na tých ministerstvách, ktoré sú viacodvetvové alebo plnia značný rozsah úloh, mohli pôsobiť viacerí štátni tajomníci. Toto je vysvetlenie, prečo sa má zmeniť to, že doteraz môžu byť dvaja, ak tak vláda rozhodne, na to, že ich môže byť viac. 3, 4, 5. Ja som sa tu pýtal pána ministra spravodlivosti Súska, že prečo? Lebo teda obaja máme skúsenosť, že sme boli štátni tajomníci. A teda áno, ten štátny tajomník môže byť zaťažený, môže byť iba taký, že pro forma, keď ho minister k ničomu nepustí, ale rozhodne nie je nevyhnutné v štruktúre ministerstva, aby sa zvyšoval ten počet. Alebo ak je, tak si povedzme, ktoré ministerstvo, prečo to malo byť v dôvodovej správe napísané. Nie je to v dôvodovej správe. Dôvodová správa nie je v súlade s tým, čo vyžaduje zákon o tvorbe právnych predpisov. Bod 19. Už ľudovo nazývaný Lex Gašpar. V dôvodovej správe je, že navrhuje sa, aby postavenie ostatného ústredného orgánu štátnej správy mal aj Úrad pre reguláciu sieťových odvetví, Slovenská informačná služba, Kancelária prezidenta Slovenskej republiky a Kancelária Národnej rady Slovenskej republiky, pričom niektoré ustanovenia nechám bokom teraz, ktoré sa týkajú ostatných ústredných orgánov štátnej správy, sa nemajú vzťahovať na tieto novo vytvárané alebo novo definované ostatné ústredné orgány štátnej správy. Naozaj je to Lex Gašpar, naozaj je to preto, aby sa pán poslanec Gašpar, ktorý je trestne stíhaný a obžalovaný, mohol stať riaditeľom SIS. A keď náhodou tie čistky, ktoré robíte v policajnom zbore, tá vaša brutálna snaha zlikvidovať úrad špeciálnej prokuratúry, pozametať a ochrániť vašich nominantov podozrivých z korupčnej trestnej činnosti nevyjde a že sa nájde nejaký vyšetrovateľ, ktorý bude ďalej vyšetrovať, alebo prokurátor, ktorý dá návrh na vzatie pána Gašpara, budúceho šéfa SIS, do väzby, tak sa vráti do parlamentu, lebo keď stojíte na čele ostatného ústredného orgánu štátnej správy a predtým ste boli poslancom, tak vám mandát nezaniká, iba sa neuplatňuje. Naozaj je toto dôvod? Alebo čo je dôvod? Lebo vy ste to nejako nevysvetlili. Prečo tieto 4 orgány, ktoré doteraz nemali postavenie ostatných ústredných orgánov štátnej správy, zrazu majú mať postavenie ostatných ústredných orgánov štátnej správy? Jediné vysvetlenie, ktoré zaznelo, je, že je to Lex Gašpar. Pán poslanec Malatinec, pán spravodajca, vystúpil hneď na úvod rozpravy a prečítal 2 pozmeňujúce návrhy a jedným pozmeňujúcim návrhom z tých 4 orgánov, ktoré majú získať postavenie ostatných ústredných orgánov štátnej správy, vyhodil Kanceláriu Národnej rady a Kanceláriu prezidenta. Predkladám 3 návrhy v zmysle paragrafu 83 odsek 1 zákona o rokovacom poriadku. Prvý návrh je, aby bol návrh zákona vrátený predkladateľovi na dopracovanie. Teda nech ho dopracujú a predložia v riadnom legislatívnom procese a riadne odôvodnený. Druhý môj návrh je, ak by tento návrh nebol schválený, je opäť v zmysle paragrafu 83 odsek 1 zákona o rokovacom poriadku, aby bol návrh zákona odložený až do schôdze, ktorá sa začne 30. januára 2023. Budeme v režime skráteného konania, nebolo medzirezortné pripomienkové konanie 30. januára 2024, ale aspoň sa vytvorí nejaký priestor aj na verejnú diskusiu, aj na to, aby sa mohlo diskutovať s dotknutými inštitúciami, aj na to, aby sme sa napríklad dozvedeli, čo si myslí Európska komisia o tých zmenách vo vzťahu k protimonopolnému úradu, lebo to má rozmer aj európsky a dodržiavania práva Európskej únie. Čiže odložiť rokovanie až do schôdze, ktorá začne 30. januára 2024. To je druhý návrh, pán spravodajca, dúfam, že si to zaznamenáva. A tretí návrh je, ak by ani tento návrh neprešiel, tak neostáva nič iné ako nepokračovať v rokovaní o tomto návrhu zákona. A od týchto návrhov by sa malo ešte predtým, ako sa bude hlasovať o tom, že návrh zákona bude schválený, respektíve o pozmeňujúcich návrhoch. Ako ďalší vystupí pán poslanec Krajčí. Dovoľte aj mne, aby som k tejto veci predniesol pozmeňujúci návrh, ktorý sme pripravili, pretože si
si myslíme, že naozaj ten článok 3, ktorý je v tomto zákone, ocitol sa tam naozaj úplne nelogicky. Nevidíme žiaden dôvod na to, aby o takomto niečom sa dokonca v skrátenom legislatívnom konaní rozhodovalo, tak aby bol vypustený z tohto zákona. Myslíme si, že právomoc prezidenta Slovenskej republiky vymenovávať a odvolávať predsedu úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou na návrh vlády je dôležitá právomoc, ktorá má zostať. Takisto si myslíme, že sa k tejto veci má povinnosť a právomoc vyjadriť aj Národná rada Slovenskej republiky, tak aby bol tento nominant alebo kandidát čo najnezávislejší. Takže navrhovaná zmena je v rozpore s princípom právnej istoty, keďže zmeny sa zavádzajú počas funkčného obdobia vymenovanej predsedničky úradu a dochádza k porušeniu zákazu retroaktivity. Takže dovoľte, aby som teraz, poprosím, môžete mi zastaviť čas, dovoľte, aby som prečítal ten pozmeňujúci návrh poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Mareka Krajčího k vládnemu návrhu zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 575 z roku 2001 zbierky zákonov o organizácii činnosti vlády a organizácii ústrednej štátnej správy v znení neskorších predpisov, a ktorým sa mení a doplňajú niektoré zákony. Číslo parlamentnej tlače 90. Článok 3 sa vypúšťa. Nasledujúce články sa primerane prečíslujú. Ďalšou v rozprave pani poslankyňa Remišová, nech sa páči, máte slovo. Poviete si, že prečo novelizovať zákony v oblasti zbrojárstva, prečo ich novelizovať kompetenčným zákonom, keď v podstate navrhované zmeny nemajú absolútne nič spoločné s organizáciou vlády. Nič. Absolútne nič. No, doterajšia právna úprava totiž zveruje kontrolu a reguláciu trhu so zbraňami a obdobnými výrobkami do kompetencie Ministerstva hospodárstva, ktoré rozhoduje o obchodovaní a vydáva licencie na cezhraničné obchodovanie. Pri vydávaní licencií však Ministerstvo hospodárstva bolo doteraz viazané Slovenskou informačnou službou a takisto bolo viazané aj Ministerstvom zahraničných vecí. Zjednodušene povedané, ak Ministerstvo zahraničných vecí alebo SISKA videli nejaké riziká alebo nejaké ohrozenia, tak Ministerstvo hospodárstva nemohlo licenciu vydať. Čo sa teraz mení? Ponovom sa menia kompetencie hneď v 3 zákonoch a Ministerstvo zahraničných vecí a Slovenská informačná služba už nebudú v rozhodovaní o licenciách figurovať vôbec. Tie zo zákona jednoducho vypadávajú. Pribúda tam Ministerstvo obrany, minister Kaliňák, a de facto monopolné postavenie o rozhodovaní o licenciách bude mať Ministerstvo obrany, ktoré bude mať kompetenciu akúkoľvek licenciu na trhu so zbraňami alebo obdobnými materiálmi zastaviť. Teraz sa vráťme na chvíľu do obdobia do roku 2019, kedy pán Kaliňák po vražde Jana a Martiny bol nútený odísť z pozície ministra vnútra, vtedy oznámil všetkým, že odchádza z politiky a začal sa venovať biznisu so zbraňami vo firme Liva Arms Slovakia. Najskôr médiám klamal, že biznis so zbraňami, že o žiadny biznis so zbraňami nejde, ale neskôr sa ukázal pravý opak a v obchodnom registri firma pána Kaliňáka, ktorú vlastní s nejakým arabským partnerom, sa uvádza ako predmet činnosti vývoj a výroba zbraní alebo streliva, nákup, predaj, preprava zbraní, vypožičiavanie, prenájom, úschova a zároveň na stránke spoločnosti čítame, že ide o výrobu zbraní s cieľom obohatiť nielen lokálny a regionálny trh, ale aj svetový trh o produkty najvyššej kvality a precíznosti. A zároveň je zrejmé, že firma pána Kaliňáka sa venuje presne tomu, čo ponovom má Robert Kaliňák ako minister obrany rozhodovaním o licenciách regulovať. Čiže pozmeňujúci návrh poslankyne Národnej rady Slovenskej republiky Veroniky Remišovej k vládnemu návrhu zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 575/2001. Ďalšia vystúpi pani poslankyňa Kažovičová. S istou nadsázkou dokonca môžeme povedať, že práve kvalitní vysokí úradníci sú istou kostrou demokracie. Lebo na tých úradníkoch, na tých dlhoročných kvalitných úradníkoch stoja inštitúcie a na tých inštitúciách stojí naša demokracia. Tí úradníci by mali byť práve tí, ktorí nemajú žiadne stranické záujmy, ktorí majú dlhoročné skúsenosti, ktorí detailne rozumejú tej problematike, ktorej sa venujú a ktorí nesú v sebe aj istú inštitucionálnu pamäť. Tá sila inštitúcií teda nie je v počte, ale je v stabilite a je v profesionalite tých štátnych úradníkov. A práve preto by sme ich mali čo najviac chrániť od politických vplyvov a mali by sme im umožňovať, aby robili svoju prácu nezávisle od výmen na politických postoch. Prečo o tomto hovorím práve v súvislosti s kompetenčným zákonom? Čo sa týka toho menovania a odvolávania, tak tam teda pri viacerých úradoch sa výrazne zjednodušuje ten proces menovania a odvolávania, ale zjednodušuje takým spôsobom, že všetku moc dostáva do rúk vláda Slovenskej republiky. To znamená, že tam, kde doteraz aspoň bolo, že vláda navrhne a prezidentka menuje, tak odteraz už to bude iba vláda. V prípade štatistického úradu sa pridávajú veľmi vágne dôvody
za akých môže vláda odvolať predsedu úradu. Súčasný zákon veľmi detailne opisuje, akým spôsobom prebieha to menovanie predsedu úradu. Je tam niekoľko tých krokov. Prvý je, že teda vláda musí zverejniť výzvu na prihlásenie kandidátov a musí to urobiť najneskôr 4 mesiace pred uplynutím funkčného obdobia. Potom teda je možnosť sa prihlasovať. Dokonca musí úrad vlády najmenej v jednom denníku celoštátnej periodickej tlače tento inzerát zverejniť. Návrhy kandidátov môžu predkladať aj v určenej lehote aj poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, aj vzdelávacie inštitúcie alebo vedecké ustanovizne. Potom teda vláda vyberie, predloží prezidentovi návrh a prezident vymenuje. A celý tento dlhý citát sa v pozmeňovacom návrhu od poslanca Michalku skrátil na nasledujúcu vetu. Citujem. Predsedu úradu vymenúva a odvoláva vláda Slovenskej republiky. Je to problematické, keď sa to deje, takáto politizácia pri úrade pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou aj pri štatistickom úrade, ale obzvlášť pri tom protimonopolnom úrade treba upozorniť, že vláda tuto narazí nie len na opozíciu a nie len na nejaké ústavné princípy, ale aj na právo Európskej únie, pretože práve protimonopolný úrad je jeden z tých úradov, kde jeho nezávislosť garantuje aj Európska únia, alebo teda je to garantované aj v právnych predpisoch Európskej únie. My samozrejme tento návrh nepodporíme a možno aspoň po tejto rozprave už naozaj každému aj v tejto Národnej rade, aj vo verejnosti bude jasné, že čo sú skutočné zámery tejto novely. Do rozpravy prihlásený poslanec Gréling. Poďme sa pozrieť na tie výdavky, však sme tu ľudia, ktorí sme boli aj na ministerstvách, sme skúsení v rámci toho verejného života, respektíve politického života, že čo prináša také nové ministerstvo. Máte novú pozíciu ministra, to je celoročný plat ministra navyše, so všetkými náležitosťami, čo k tomu patria. Minister má svoju kanceláriu, ochránku, limuzínu, to sú ďalšie platy, ďalšie výdavky a ďalšie náklady. Na ministerstve samozrejme budú štátni tajomníci. V rámci tejto novely, ktorú tu máme, vieme, že to nebude jeden ani dvaja, ale môže to byť 3, 4, 5, môže ich byť 10 a to sú ďalšie a ďalšie platy. Toto ministerstvo bude potrebovať svoje vlastné sekcie. To sú tie oddelenia, ktoré riadia ministerstvo, takže to bude vlastná sekcia financovania, vlastná sekcia rozpočtu, legislatívy. Toto sú veci, ktoré robilo ministerstvo školstva v rámci tých svojich kompetencií pre všetky tieto sekcie. Teraz sa to bude deliť a budú tu ďalšie a ďalšie výdavky. Povedzme si, že kde bude sídliť to ministerstvo športu. Ja predpokladám, že veľmi čoskoro sa dozvieme o nejakej budove, ktorá spĺňa všetky náležitosti a zhodou okolností bude voľná v tom momente a práve tam veľmi rýchlo sa bude musieť odčleniť to ministerstvo, lebo na tom ministerstve školstva nemajú miesta, oni sa budú potrebovať rozrásť, takže budeme tu mať ďalšie výdavky v rámci budovy. Iba nafúkujete štátny aparát, vytvárate ďalšie výdavky. Kolegyne, kolegovia, prosím vás, keď budete pozerať tento návrh zákona, tak si pozrite návrh 13, ktorý upravuje ten zákon o športe. Tam je taký bod 6, kde sa novelizuje paragraf 70, to je taký paragraf, ktorý definuje jednotlivé veci. A podľa tejto úpravy bude možné poskytnúť dotáciu na podporu športu. Nie len športovým organizáciám, nie len obciam, nie len krajom, ale pozor, aj neziskovým organizáciám. Tak na jednej strane, ja som taký optimistický človek, si hovorím, že fíha, že sa tak nejako rozsvietilo, že si povedali, že dobré, aj tie neziskovky robia nejakú robotu, dáme im financie, ale keď začnete čítať tie všetky ostatné, ktoré sú tam, subjekty, ktoré sú zadefinované, tak tam máte aj záujmové združenia právnických osôb, máte tam registrovanú cirkev, máte tam medzinárodné organizácie, ktoré sú registrované v Slovenskej republike, máte tam fyzické osoby, ktoré tu podnikajú, máte tam sociálne podniky. Som sa tak zamyslel, že prosím vás, existuje ešte nejaký subjekt, ktorý nedali do tej definície, kto môže poberať tieto financie. A tým som si povedal, že to tak iba prekrývajú tými neziskovkami, ktoré sú tam, že by sa mohli tváriť, že áno, veď to dáme aj im a popri tom to dáme všetkým tým ostatným organizáciám. Vy v podstate navrhujete, aby ministerstvo športu mohlo dávať dotácie úplne hocikomu. Ale viete čo, ak by ste chceli reálne podporovať šport, ak by ste chceli do ňoho dať viacej peňazí, tak na to tu máte fond na podporu športu. Tento fond je funkčný fond, ktorý za 3 roky naozaj realizoval viac ako 200 projektov. Podporoval športoviska naprieč celým Slovenskom. Naozaj to boli bazény v Trnave, v Nitre, v ostatných mestách a vedel by využiť ďalšie peniaze. Presne tie peniaze, ktoré budete plýtvať aj na tých úradníkov, nájom, limuzíny a ostatné veci a plus asi niečo dáte na dotácie a ostatné veci. Keby ste zobrali celý tento balík 100-200 miliónov a dali to do fondu na podporu športu, tak by ste videli ten rozmach športových aktivít, ktoré by sa udiali na Slovensku.
Tento fond podporoval šport aj v rámci veľkých podujatí. Však to bol Svetový pohár v jazdovom lyžovaní, boli to majstrovstvá Európy vo futbale do 21 rokov. Dajte tie peniaze do fondu a ešte lepšie nastavte finančné prostriedky v rámci eurofondov. 27 faktických poznámok. Chcela by som reagovať na tú otázku, ktorú ste položili vo vašom príspevku, že kde bude toto ministerstvo sídliť. Tak ja som sa v bode 24 tohto návrhu zákona dočítala, že pri ministerstve dopravy sa nemá delimitovať majetok, ale pri ministerstve školstva sa má delimitovať aj majetok ministerstva školstva, ktorý upraví budúca dohoda. Vy sám ako bývalý minister školstva si viete, akým majetkom disponuje ministerstvo školstva a ja osobne, ak môžem môj skromný odhad, tak si myslím, že to bude budova na Stromovej 1, ale to uvidíme, ukáže to čas. A ak je všeobecný súhlas, ja by som teraz prerušil schôdzu a pokračujeme v pondelok o 10:00 tak, aby sme teda mali celé vystúpenie s možnosťou faktických poznámok, aby sme netrhali vystúpenie pána poslanca. Je všeobecný súhlas? Ďakujem pekne, prajem vám pekný víkend a pokračujeme v pondelok o 11:00, teda o 10:00 hodine, v pondelok o 10:00. A toto budem tlmočiť pani poslankyňa. Pekný víkend.